že Petr Černý. Nazdar. Zdravíme vás. Takže dneska to bude veľmi zaujímavé. Dneska máme diel s názvom Hnusné čierne korenie, celé sú to príjemné guličky do všetkého. Mikado. Je to zase z našeho obľúbeného obchodu z Lidlu. Zasa to je slovenský výrobok. Černé korene. Poliaci. Čo? To si čo otvoril? Keďže my iba proste poriadne značky z Lidlu. Každý dva balíky. Konečne nejaký diel, kde sa ukáže, kto je lepší. Pozri, koľko je ty. Hnusné to je, smrdí to. Lyžičky, máme... Ty kokos, je na piču z toho. Potom ani telefón! No, jebol telefón. A neviem čo... Jebol telefón. Pauzujeme, dobre. Mikado? Takže znovu sme mali problém s telefónom. Zjebal sa mu iPhone. Zafúkalo jak jeble. Mikado. Máme obmedzené podmienky, keďže máme každý iba pohár vody. Aby neboli komenty typu zapiť to jednoduché. Takže proste čierne korenie, nemleté. Už iba jedna táto skurvená gulička vám dokáže zničiť. Je to odporné. Je to strašne moc, asi jak piesku na Sahare. Toľko ho tu mám. No poďme. Ty ideš prvý. Môžeš trhnúť, kamarát. Ty kokos. Perus, Čau. lepší výhra. Počkaj, to musí meniť. Fuj. Nie, takto si musíš dať plnku. Takto? Plnku, jasné. Poď, tri. Ty kokos. Dva. Jedno, poď. Fuj. Ty kokos. Fuj. Fuj, ty kokos. Keď sa zabehal. Ja sa im to tu nebolo. Je to? Fuj! Je to odporné. To je kurva čoho vyrábané? Pauzujem to. No kokot, takže prvý pokus sa prehltu nepodaril. Má to strašne príjemnú chuť. Naozaj to chuť Vyskúšame. excelentne, ale tak skúsime tú druhú. Skúsime druhú. Cink. Dobrú chuť. Tu už musíme prehltnúť. Už prehltnúť, čo sa napne, ne? To je najhoršie, čo som jedol. Horčica bola proti tomuto marlenka, ty kokos. Počúvaj, ja tu mám telefón, ty kokos. A ty máš telefón pri sebe? Takže... Potrebovali sme za... Máš telefón pri sebe? Asi nie. Nie, na ceste. Fuj. Dobre. No pôjdeš, tu máme dávečku. Ľudia, prepáčte, ale... Zas to nezvládol on, ja som to prehltol raz. Ty si to prehodol? No. Nie, prehodol si. Zas Si ma s tým opol, ty hnusný kokos. Lyžičku, pozri sa, čakajú. Čakáte? Tak čakajte. Že prehodnem to celé, ty kokos. Dve ten telefon, tam sa kúka.
Nie! To krabska žíva. No duše. Fú, kurva. Oh! Ej, to hnusné. Fuj. Kurva, to sa nedá. Toto sa prehltnúť naozaj nedá. Fuj, ty to. Toto určite neprehltnem. Fuj, ty koko. Počúvaj. Toto určite neprehltnem, ak toto natočí a pošle mi to video, že to prehltol. Ľudia, dáme stávku. Tak mu hneď kúpim nejaký doplnok výživy. Do predo mnou jebne tieto dva sakle. Je to Fakt sa to príjemných 28 gramov tejto hnusoby, čo predo mnou jebne. Tak vám hovorím 50 €. Naozaj, hneď. ja hneď dávam 50, Takže dole do máte. komentov píšte, kto to dokáže. To je tak odporné. Drž hubu, fuj, to je hnusné. Toto nie. Okrcali sme ti tu celý ten dvor. A neviem, jak teraz mám ísť domov. Je to hnusné. A daj mi ešte trochu. Ja to zrovna spohltnem. Skús sa prehltnúť. Ty koko, to je odporné. Netešu, ježiš. Prehltni to, dávaj. Ja musí napnúť. To nedá sa bez toho. Ľudia, ďakujem za vzliadnutie, vidíme sa na budúce a prosím vás, odberajte tento kanál, podporte nás na Facebooku, Rest Powered, podporte M-Gym a... Prehltni to. Teraz vidíme, kto je sráč ináč, vidíte to? Teraz to príde. Prehltneš? Bez vody? No a... Prehltni to. Ja sa s vami učím, zase prehral. A na budúce bude ďalšie spoločné video. Teraz si dáme pár v rade za sebou, spoločných. Cez víkend máme Tatry, určite aj tam niečo natočíme. Takže sa lúčim. 3, 2, 1. Moje oči, kurva! Čaute.